Pôvodný Opel GT je možno prikrytý prachom minulosti, no fajnšmekry si na malý a ľahkonohý automobil spomenú. Prvá generácia mala útle rozmery, vpredu uložený motor a zadný náhon. Bola vyrábaná v rokoch 1968 až 1973. Ľahká karoséria váži menej ako 1 tonu a 66 kW, 1/9 s autom vôbec nemalo žiadny problém. Na začiatku produkcie agregát s objemom 1,9 litra dosahoval maximum dokonca 75 kW. O svoj výkon motor prišiel v roku 1971 kvôli novým emisným nastaveniam. Ľahká karoséria dávala možnosť vniknúť podvozku. Pohon zadných kolies autu dodáva hravosť a v správnych rukách bol Opel GT zábavným športovým náčiním s dobrými jazdnými vlastnosťami. Pre Opel boli typické veľké predné vyklápacie svetlomety, ktoré neskôr padli za obeť bujnejúcej legislatíve a poznávacím znakom bola aj hypnotická štvorica zadných svetiel. V súčasnosti je z GTčka zaujímavý veterán a ak by ste si chceli spraviť radosť, zohnať Opel nie je veľmi ťažké. Objavujú sa hlavne medzi zberateľmi na nemeckom trhu, ale za výborné kusy si ľudia nechajú poriadne zaplatiť. Už dnes niektoré exempláre atakujú hranicu 20 000 €. Veľa aut sa dá objaviť napríklad v Amerike, kde Opel žal úspech. Krásnych a pôvodných kusov je však už stále menej.